Áno, tak z mojej skúsenosti ja ešte očakávam, že skutočne náš informačný priestor môže byť zahltený ďalšími naratívami. Ako v minulosti sme videli, že napríklad voľba zo zahraničia sa stala takisto terčom nejakých spochybňovaní. Ono to súvisí vlastne s tým, že títo aktéri si môžu vyberať skutočne také fázy voľobného procesu, ktoré naozaj môžu byť, dajme tomu, vystavené istej zraniteľnosti. Že v prípade napríklad toho hlasovania poštou, z minulosti vieme, že tam išlo predovšetkým o to, že či boli, dajme tomu, tie hárky doručené v dostatočnom čase. Čiže tam skutočne ľudia, ktorí sa snažia útočiť alebo spochybňujú voľby, tak si skutočne vyberajú také časti voľobného procesu, ktoré, dajme tomu, sa ťažšie nejako realizujú logisticky, tá kontrola je tam proste troška problematickejšia. To samozrejme neznamená, že ten proces automaticky je manipulovateľný, ale ja by som jednoducho nevylúčil, že ešte budeme počuť aj obvinenia tohto typu, takisto ďalšie obvinenia o možnom sčítavaní hlasov. Akože to sú podľa mňa také, by som to nazval až evergreeny, ktoré sa opakujú. Aj na Slovensku sme to už v minulosti mali, aj v iných krajinách. Čiže buďme ostražití a skutočne buďme pripravení na to, že takéto narratívy sa tu môžu objaviť.